Pojem zapíjatko si určite už niekde počul. Dneska sa naučíme nový výraz, pojem zajedátko. Predstavujem ti najlepší premasťovač žalúdka a tým je slanina, z ktorej si pripravíme aj dnešný recept. Cibulovo-slaninový prívarok a slaninový knedlík. Nina? Ahoj. Ahoj. Budeme potrebovať veľa slaniny, veľa cibule, nejaké to pečivo. Pomôžeš mi s krájaním. Slaninka na drobno. Takisto si spravíme pečivo na drobné kocky. Takže to je tretia vec. A nakrájame si cibulu. Tá jediná nepôjde na kocôčky, ale na plátky, takéto. Samozrejme neponáhľaj sa, aby sme sa tu nezranili. Dám piecť zemiak. Ten musím nakrojiť do 2/3, čiže umýl som ho, nechal som teda v šupe a na 200 stupňov ho dáme podľa veľkosti na 50 až 60 minút piecť. Cibulovo-slaninový prívarok sa dá pripraviť jednoducho a rýchlo. Na tie tvoje knedlíky, čo potrebujeme potrebovať, tak si dáme kúsok masla, bež mi to tu potom strážiť. Ja som tu už rozpálil pánvicu, slaninku a cibulu. Ja tu začnem ten prívárok, čiže ja mám tu masnejšiu, aby sa vytopila tá chuť a ostali tam také škvárky. Ty máš takú prerastnejšiu, aby bolo aj to mäso v tých knedličkách. Priateľ? Priateľa nemám. Nemám? Nemám, no. Preto sa učíme dneska variť No. a nalákame toho priateľa. Alebo možno sa chytí, keď ťa uvidí na tú výhru 100 eurovú. Jasné. Ty a varenie, ako si na tom? Tak pomáham väčšinou babke, keď som cez víkendy doma. Babka bola dobrá kuchárka. Robili takéto knedličky? Viem, že oni robili kedysi tie hrnčekové knedličky. Robia knedličky, ale nerobia so slaninou. Musím jej povedať, aby urobila. A vlastne nemajú slaninu? Nie, nepoužívame. Vy tam máte len tú chladničku a tie pokazené veci. To máte na tom internáte. Dobre, pokiaľ kamera vidí, tak ja tu mám už rozpustenú slaninu, mám tu také kvázi ako škvárky. A teraz tam pridám veľké množstvo tej cibule, aby boli ľahšie tie knedličky, tak ja ti vyšľahám trošku s bielkou, čiže dáme tam samotné žltka, vyšľahám samotné bielka, trošku hnedého cukru, biely vinný ocot, bobkový list, trošku rastce, trošku soli, aby nám to pustilo ešte šťavu. Vlastne nechám to úplne zmeknúť. Z toho pečeného zemiaku som si ho takto so smotanou si urobím také pyré, vlastne s tým mám zahosťovať. Čo si tak radi varíte? My si varíme len bifónky, tie sáčkové polievky. Že bifón, možno z toho vznikol ten fanfón. Teraz ma to napadlo, či to nemá nejaký súvis, čo? Možno. Tebe začneme robiť tie knedličky, čiže len zvlhčíme troškou mliečka, dáme tam tie mliečne žltka a na záver tam dáme vlastne ten sneh. Skúste to slané, či je to dosť korenisté a to isté spraviť s tým prívárkom. Či treba ešte dosoliť alebo niečo s tým spraviť? Dobre to je? Tak ja to ešte dosolím pre chvíľku, dobre? Pomaličky tam miešaš trošku toho vyšľaného snehu. Ja si tu ešte tú zmes z tých pečných zemiakov a smotany spravím takú rečiu. Dobre, knedličky máme, ideš tvarovať, neboli z toho úplne, že tenisáky. A pridám tam. Ale rovnaké pozor toto. Áno, viem, jedno je menšie, jedno väčšie. No a chuť nám obalí tú cibulu. Ešte zjemníme smotanou, dáme kúsok masielka na záver. A vlastne prívárok len budeme variť. Spravíme toto 4 knedličky zatiaľ. To by malo trvať taký malý knedliček maximálne 10 minút. A toto už necháme kvázi zredukovať, povariť, vychutíme a začneme si servírovať. Čo hovoríš? Dobre to je. Dobre to je? Dobre. Tak, zdá sa, že s prázdnym žalúdkom ťa to neodídeš, ale určite neodídeš ani s prázdnymi rukami, pretože získavaš 100 eur od Fanfónu. Ďakujem. Gratulujem. Ďakujem. Ďakujem. Môžeš to dojesť, však a Starke ti zabalí potom tie knedličky. Dobre, dobre. Tak vidíte, študentský život môže chutiť ešte lepšie. Ak chcete vyhrať aj vy, napíšte do komentára názov svojho obľúbeného jedla.